Namaste, hola, ahoj. Tak ako sa vám páči naša ponuka? Spoločne s našimi klientami cestujeme už 20 rokov a teraz ponúkame zájazdy na všetkých 6 kontinentov. Môžete s nami rižovať zlato na Aliaške, prejsť Kanadu a Spojené štáty krížom krážom, prejsť krížom všetky krajiny Strednej aj Južnej Ameriky od Mexika až po Patagóniu. Sme hrdí, že okrem všetkých krajín Ameriky máme v ponuke aj zájazdy do všetkých krajín Ázie. Od Turecka až po Japonsko, tých najväčších krajín až po tie najväčšie exotiky. Do Afriky, na Čierny kontinent, ponúkame najlepšie safari. Ponúkame tu oddych v tých najluxnejších rezortoch na nádherných plážach, ale aj expedície ku kmeňom, o ktorých ste nikdy nepočuli. Ja si spomínam na pygmejov, kmeň Komam, Bororo, na cesty križom cez Saharu, cez džunglu. Keď tam letím v lietadle, sedím často úplne sám. Máme množstvo zájazdov do Európy a Európu realizujeme od Talianska až po Grónsko. Špecializujeme sa na oceániu a tu robíme zájazdy od Austrálie, Nového Zelandu, cez Tahiti, Veľkonočný ostrov. A samozrejme aj 6. kontinent Antarktídu. Tie zájazdy nemáme iba vypísané, aby naša ponuka dobre vyzerala. My naozaj tie cesty robíme a systematicky si budujeme naše know-how. A profitujete z toho práve vy, naši klienti. 20 rokov úzkostlivo strážim firemnú kultúru. My v Bubo sa snažíme jednať čestne a kultivovane. Snažíme sa, aby sme vás vždy prekvapili aj pri návšteve našej kancelárie. A ide nám o to, aby vaše zájazdy z Bubo mali hlbší zmysel. Prajem vám skutočne šťastnú cestu.